Takže ahoj, je ďalšia časť z moje LPS veci a ja tu fakt už nebudem zdržovať a poďme na to. No, ako ďalej je tu takýto notebook pre dievčatá, je to takéto červenej farby a je to vnútra rúžové. Tu klávesničky a tu akože si píše. A tu vedľa, ja som to celé, mi sestra urobila celé, že takto, lebo neviem, kde je to takto, akože ten telefón. Ja som to teda akože spíše na celom, nepochopila. Tak ako ďalej je tu takáto knižka, oranžová, je tu, a ja som tiež vtedy tých 4 mala a tam napísala Zoe, jedna sa Zoe. Takže taká knižka. Tak ako ďalej, tu máme také veľa takých, akože, ako to povedať, devčiek, ale ja som mala rada šlejch. Neviem, či niektorí viete, čo je to šlejch. To sú také kone a to boli taky na nich. A ale už nemám rada šlejch, už ma to bude prestalo baviť. Potom taká s gombíkom. Tá je veľmi krásna, to sa mi veľmi páči. Táto zelená. Vám to tam nepripadá ako zelená, tak ako tyrkysová. Ale je to fakticky zelená. Neviem, či by ste to videli lepšie. Nie, nevideli. Zelená. A tuto ste mohli vidieť v vianočný špeciál. Tak tam bola ako zakryvka táto deka. Merry Christmas. Takže veľmi pekná. Tak ako ďalej sú to sukne. Ja chcem potom po jednom ukazovať, tak vám ukážem hneď všetky sukne, alebo také šatočky, čo mám. Tak toto je špeciálne na jednu Taru. Ak poznáte Taru, to je ten psík hnedý. No tak to je presne na ňu, lebo tiež robila moja sestra. To je presne na ňu robené. Dve sú presne na ňu robené. Takto. Lebo mojej sestre sa veľmi páči. Takže. Tak. Potom sú tu sukni. Je tu takáto žltá sukňa. Potom je tu ružová sukňa. A ďalšia ružová sukňa. Ako ďalej je tu takéto tiež pre šlejch. A neviem, ako to dať pre LPS, lebo to je veľmi veľké, ale určite to bude ako nejaký oný. Ako to bude napríklad takto nejako do nejakého videa. Takto nejak. To bude určite do nejakého videa. Tak ako ďalej, tu máme takéto telička. Pečatákov som už vymenila. Telička už zostali, ale určite sa mi budú hodiť, akože LPS, kde sa prevlečie do nejakého, lebo druhé telo je takéto, čo sa hodí k jednému dosť dobre sa hodí, lebo je taký rúžový a dá sa mu dať dole hlava. Lebo niektorým z novej edície napríklad, prepáčte, ten je z novej edície a napríklad sa dole hlava dať nedá, takže budú sa mi hodiť, ale takéhoto nemám, čo by si dole hlava. Ani takej farby nemám. Pečiapáka z novej edície. Takže